tejto relácii som vystupoval veľa razy a povedal som všeličo. Niečo ste sa mnou súhlasili, niečo nie. Niekedy ste si niektorí mysleli, že klamem a boli aj takí, čo ma rady vypínali. Čo mám hovoriť na záver? Mal som rád život a mám ho rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. A čo teraz mám hovoriť? Poďte, poďme si naspievať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Ani ja som vám neublížil a napriek tomu mi niektorí vypisujete nechutné e-maily. Dobrý večer, je 5. apríla roku 2017. Od mikrofónu vás pozdravuje Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes samozrejme ten mečiar naznačoval. Hneď na začiatku si dáme tému tú dnešnú šaškáreň v Národnej rade. Potom sa pozrieme na tú, pozrieme sa na tú tému, ktorú sme včera spomínali ku koncu relácie, a to je Británia, Španielsko a dohady o suverenite Gibraltáru. No a v poslednej téme sa pozrieme na aktivistov, ktorí bojujú proti diktátu LGBTI a tej nechotnej gender ideológii. Dovolte, aby som privítal kolegu Luba Hudia. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým poslucháčom, tým, ktorí neveria tradičným stranám, štandardným politikom a mediálnemu mainstreamu, ale aj tým, ktorí ešte zápasia s politickou korektnosťou. No, poďme sa pozrieť. Dnes teda sa udiala taká fajná vec. Zrušili v parlamente, a počúvajte dobre, Mečiarové amnestie a Kováčovú milosť. Nie milosti, jednu milosť. Schválilo to 129 poslancov a pozrieme sa, kto ako hlasoval. Takže 129 členov snemovne zo 144 prítomných hlasovali. Takže proti bola Natália Grausová z Ľudovej strany Naše Slovensko a Peter Marček sa zdržal hlasovania. Na hlasovanie boli prítomní poslanci Muňko, Číž, Madej, Podmanický, všetci od Smerákov, a potom Hrnko a Antošová od tzv. Slovenskej národnej strany. Na poslanci za SAS, Olano, Nová, Sme rodina a Nezaradení hlasovali za uznesenie. Klub Ľudovej strany Naše Slovensko vôbec nehlasoval, s výnimkou teda Grausovej, ktorá bola proti. V plene Národnej rady boli počas hlasovania aj súdruh Fico a väčšina súdruhov ministrov. Parlament o uznesenie rokoval potom, čo prezident Čestmír 3. apríla podpísal novelu ústavy zákona. A už nie je Čestmír, ja sa ospravedlňujem, už včera som vlastne na začiatku relácie naznačoval, že už teraz po ceste bude behať. 3. apríla podpísal novelu ústavy Slovenskej republiky, ktorá umožní zrušenie Mečiarovej amnestie a milosti udelenej Michalovi Kováčovi mladšiemu, a tiež novely zákona o ústavnom súde, ktoré na schválené zmeny ústavy nadväzuje. Obe tieto novely sú zverejnené v zbierke zákonom. No a aj keď plénu amnestie Mečiara milosť Kováča zrušilo, posledné slovo samozrejme bude mať Ústavný súd Slovenskej republiky. Ten musí do 60 dní rozhodnúť, a teda buď parlament rozhodnutie parlamentu potvrdí, alebo ho zneguje, a amnestie budú platiť ďalej. Ak súd nepríjme v uvedené lehote žiadne stanovisko, rozhodnutie parlamentu bude účinné. No a prečo som povedal, že šaškáreň? Lubo, tak ak sa pamätáte, pred nejakými dvomi týždňami tam všetci toto kdejaký vykrikovali v telke, a určite Adrian to nájde a niektoré ráno vám to pustí.
ako hovorili, že musia sa zrušiť všetky milosti, pretože potom proti chudákovi mladému Kováčovi budú spolupáchať a vlastne môcť svedčiť ako svedkovia, takže sa musia teda zrušiť všetky a celý Kováč aj s tou celou svojou kompániou, aj s tými kumpánmi svojimi, teda budú mať, alebo musia mať zrušené milosti. No potom vybehla veľká protiextremistická žaba a už hovorila, že sa to nedá a ja neviem čo. No a dnes na Facebooku tam niekto sa spýtal, že a prečo nezrušili Kočnerovi milosť. No a to je, ako samozrejme, to je veľmi dobrá otázka. A celá táto šaškáreň, samozrejme, ktorá je, lebo to je šaškáreň, a keď si niekto myslí, že to je nejaká spravodlivosť a budaj tam, počkajte, ja vám zacitujem vám Baretkára, ktorý sa vyjadril, že zrušenie Mečerovej amnestii je víťazstvo. Po hlasovaní parlamentu to vyhlásil poslanec Olano Nova Ján Budaj. Citujem ho, je to úspech predovšetkým, a dobre počujete, normálne sa môžete teraz narovnať, na čomkoľvek sedíte, a keď ležíš, tak sa rýchlo postav. Je to úspech predovšetkým občanov Slovenskej republiky, ktorí si vynútili zmenu postoja premiéra aj strany SNS. No, a ja v tomto musím súhlasiť osobne, vy môžete, nemusíte, musím súhlasiť s Kotlebom, pretože pokiaľ chcete stíhať darebákov a je úplne jedno, či sú to zlodeji, tunelári, vrahovia a ja neviem čo, proste pokiaľ tam v určitej fáze existencie Slovenska tu fungovali darebáci, no tak treba, keď teda, tak rovnakým metrom a v tomto samozrejme s Kotlebom v tomto určite musím súhlasiť. No a teraz, k čomu je toto všetko dobré, to čo bolo pre nás, pre normálnych občanov, ktorí nie sú poblúznení touto mediálnou štvanicou, je to, že teraz po tomto všetkom, aj, jak teda odhlasovali zrušenie amnestii a milosti jednej, aj, vám musí byť jasné, že Kočner na týchto darebákov niečo má. Všeobecne známe, že všetci, ktorí k nemu chodili, nie len Sulík, boli nahrávaní. A otázka znie, čo má Kočner na týchto darebákov, pretože evidentne títo darebáci sú nahratí a tým pádom sú samozrejme nahratí. Čo vravíš ty na to, Ľubo? No to nikto nevie, to vie len Kočner a možno... A tí, ktorí sú nahratí. A tí, ktorí sú nahratí, plus on, plus tí ľudia, ktorí sa okolo toho pohybujú. Ako hovoríš, to šaškovanie môže súvisieť aj s tým, že teraz sa predviedli pred ľuďmi, pozrite, ako nám ide o spravodlivosť aj dodatočne, spätne, chceme riešiť tie veci, ktoré sa stali. Je tu rozhodujúce slovo Ústavného súdu, ten keď buď to potvrdí, alebo to zneguje a amnestie budú platiť ďalej. Takže nič sa nemusí zmeniť, pokiaľ Ústavný súd rozhodne tak, ako rozhodne. Ale teraz to bude teda takto rezonovať. Každý v tom vidí niečo iné. Nicholsonová tá už vykrikovala, teda, že amnestie to je len nástroj na zvýšenie preferencií pre Fica. Každý si tam pozerá na toho, koho považuje on za obeť, napríklad bezpečnostný analytik Žitný. Ten takisto, ako ty hovoríš, že to bola politická maškaráda, ale on to vidí zase z toho pohľadu a zastáva sa Kováča mladšieho, ktorý údajne na to zase doplatí, pretože podľa toho, čo tvrdí Žitný, tak Mnichovský súd pred 19 rokmi zbavil Michala Kováča mladšieho obvinenia a konštatoval, že sa nepodielal na podvode voči Technopolu. No a teraz vlastne po zrušení milosti bude opäť trestne stíhaný, takže Žitný nám ľutuje Kováča, Nicholsonová v tom vidí Ficovú hru. Teraz ešte do toho Ústavný súd teda povie konečné slovo a nič z toho nemusí byť. A navyše sa objavila taká informácia, že s týmito amnestiami súvisí organizovanie protikorupčného pochodu, ktorý má organizovať mimovládka SDA, ktorá je teda Slovenská debatná asociácia, ktorá je napojená na Open Society Foundation. Čo je Open Society Foundation? Nie je to niečo, veď otvorená spoločnosť v preklade, to by malo byť niečo rozumné a dobré, nie? Tak to je hra so slovičkami, veď vidíš, čo otvorená spoločnosť predsadzuje, ako ideály má krásne, samozrejme je otvorená
všetkým týmto. Len nie je otvorená tvojim názorom, Ľubko. To si zabudol povedať. Len niektoré názory sú prípustné v tej otvorenej spoločnosti a niektoré nie. Tie, ktoré nevyhovujú filantropovi a jeho prisluhovačom, tak sú samozrejme extrémistické, nepriateľné a nezaujíma nás, že značná časť ľudí má tento názor. Dnes dokonca som tam čítal nejakú reakciu, že to sú všetko nezmysly s tým Sorosom. To je úplne ako, to len naivní ľudia môžu veriť, že on má v niečom prsty a v podstate to je také odvádzanie pozornosti. Takže nemá, no, tak je to filantrop, venuje sa golfu a občas teda prispieje na nejakú dobrú myšlienku. Takže názory medzi ľuďmi sú rôzne. Tak aj toto existuje, teda takáto predstava, že celé to má byť spúšťačom nejakého slovenského Majdanu v súvislosti s týmito amnestiami a protikorupčným pochodom, ako hovorím, v ktorom je organizácia SDA, ktorá teda úzko spolupracuje so Sorošovcami a v tej SDA je riaditeľom bol Poliačik. No, takže všelijaké takéto prepojenosti. K tomuto, čo popierajú, ja chcem pripomenúť, my sme dnes zverejnili a nadabovaný taký kus, ja neviem, asi 3,5 minúty, možno 4. Z Infowars v Spojených štátoch mali hostia Michaela Savagea, ktorý je moderátor a konzervatívny v Véteri, v rádiu. A chlapík, to si pozrite, lebo tam presne, ja som vám to spomínal, tá jeho definícia vlastne toho národnostného štátu sú samozrejme hranice, jazyk a kultúra. No a on napísal, teraz mu nedávno vyšla kniha Trump's War, Trumpova vojna. No a tam na piatich stranách urobil normálne jak Smatana, urobil zoznam všetkých nadácií a neziskoviek v Spojených štátoch, ktoré sú prepojené a financované Sorosom. Tak si zoberte, že na piatich stranách koľko ich tam bude. Určite nie iba 3, však to len tak na okraj. Takže ono je to pekná tá myšlienka, teda skutočne tej otvorenej spoločnosti a presadzovania tých pozitívnych všeľudských hodnôt. Ale keď sa pozrieme, že na čo plynú tie peniaze, čo tie organizácie presadzujú, aj to je pekné ako protikorupčný pochod. Len to, čo stále naznačujeme, keď ľava strieda pravú, pravá ľavú a novodobých korupčníkov vystriedajú zase predchádzajúci korupčníci. A takto to budú využívať len ako zámienku, aby sa dostali k moci. Ale je to pekné, jasné, veď treba potrestať tých, ktorí sú skorumpovaní, ale na ich miesta sa derú a šplhajú cez Šoroša, cez všelijakých Poliačikov a rôzne tieto nadácie Slovenská debatná asociácia a mimovládky. Zase len takí ľudia, ktorí budú chcieť diktovať, určovať tradiční politici, štandardné strany. A v podstate ten systém bude pokračovať ďalej, len niektorí sú väčší babráci a sa na nich príde a niektorí sú menší babráci a celé tie roky dokážu úspešne taktizovať. A navyše, nie je len o to, aby sa zabezpečili a materiálne boli na tom v dobrej pozícii a neboli odkázaní na to, ako väčšina ľudí, na rôzne poplatky a hypotéky a na ten ekonomický tlak, pretože môžu sa za tie peniaze, ktoré dostávajú, úspešne bahniť vo svojom živote. Ale na druhej strane je nielen ekonomická stránka veci, ale v podstate aj duchovná, pretože oni chcú určovať, ako máme myslieť, čo máme považovať za pozitívne hodnoty, s čím máme súhlasiť, proti čomu máme byť. Takže ak by to bol spontánny protest proti korupcii ako takej, ale záradom od politických strán cez finančné skupiny a oligarchov a nie, že len tak vystrnadíme Smer a dosadíme Sasku a dosadíme zase iné strany, ktoré sú poprepájané zase s inými typmi oligarchov a s inými finančnými skupinami. Len ako hovorím, niektorí sú väčší babráci, niektorí sú menší. Takže v tomto dokážu taktizovať. A toho občana, tak ako aj v 80. využívajú ako kulisu, aby bol v uliciach a oni sa predrali k moci. Aj s tým teda, že napriek tomu, že kritizujú neustále tieto metódy, to, čo spomíname, sú to takí skrytí bolševici, neomarxisti, hoci pod maskou liberálov, ktorí veľmi radi budú určovať, čo si máme myslieť už od detí, tak ako to aj príde v našej téme v súvislosti s LGBTI, pretože všetky tieto aj mimovládky a tí, ktorí tak strašne vystupujú, mimoriadne zapálenie vystupujú za ľudské občianske práva, za určité európske hodnoty, tak v prvom rade, to čo si už aj spomínal v súvislosti s tým príspevkom,
V prvom rade, čo neznášajú, je tradičná rodina, národ, identita. A proti tomuto sú, a to nepovažujú, že to je túžba po slobode alebo túžba po nejakej emancipácii alebo zachovanie toho, čo je kontinuálnym vývojom od našich predkov cez nás až po našich potomkov. Tak preto ťažko veriť takýmto ľuďom, hoci sa budú oháňať bojom proti korupcii a hoci sa budú oháňať ľudskými právami a akousi otvorenou spoločnosťou. A tá maškarada, ako si aj povedal, alebo šaškár na česky, skôr teda slovenský maškarada, je teda na politickej scéne a úzko je to zase prepojené s tými, ktorí budú burcovať tie ulice a budú v médiách burcovať, len vždy je to tá klika, ani vôbec sa nezmenila, je to tá post-havlovská klika, ktorá len za každú cenu si chce udržať moc a hrať pred ľuďmi akési divadielko, že nastupujú do úlohy spravodlivých. No ja si myslím, že jak vám vždy hovorím, že nepočúvate, čo vám židia rozprávajú a robte to, čo robia oni, tak to isté platí aj však na Luba, tak Lubo tiež, to sú chlapci a dievčatá z jeho, od nich z obce. Lubo sa nechal mnou vyfotiť v sobotu pred určitou budovou, včera ste videli ten obrázok, a raz mu to poslúži ako alibi. Určite po tej akcii, ktorá sa to chystá. Tak 18. možno preto som to od začiatku... Preto už teraz sa priznávam, Lubo, sa priznávam k tomu, že ja som to fotil a ja som tam bol. Aj ty už si, robíš alibi. Aj keď som nebol odfotený tam, ale už aj ja som tam bol, lebo ano, možno si na mňa spomenú, keď ma budú strkať do Ilavy, vieš, títo bolševici, takže uvidíme s americkým nádychom. My sa podielame tiež na tomto boji vlastne proti týmto rôznym extremistickým a nacistickým praktikám, pretože scientologovia tiež nariekali v Nemecku, keď si silomocou chceli vymôcť, že oni sú vlastne náboženstvo, ale tým pádom by neplatili dane a o to vlastne išlo. A keď to Nemci odmietali ich uznať ako náboženstvo, tak si v New York Times zaplatili celostránkový inzerát a týmto miloradi uverejnili a tam prirovnávali súčasné Nemecko k nacistickému, k Hitlerovi, lebo oni nedostali štatút, že sú náboženstvo. Takže oni tiež takto ako v mene otvorených názorov a otvorenej spoločnosti, kde má právo každý na akúkoľvek úchylku, aká existuje, od rôznej sekty až po sexuálne zvrátenosti. V tom je tá spoločnosť otvorená. Iné názory nepripúšťa, ale takáto liberálna voľnosť čohokoľvek a hlavne pokiaľ to neohrozuje pozíciu súčasných mocipánov, tak je vlastne otvorená a všetci sú nacisti, ktorí im v tom bránia. Takže tým pádom, že ty si to fotil a ja tam stojím pred tým scientologickým centrom, tak my vlastne sa hlásime tiež k tejto otvorenosti a kritizujeme akékoľvek. To som nepovedal, počkaj, lebo jak dopadne toho 18. Možno to bude na škodu. Nehlásime sa, len vravím, že to je také nachystané. Aspoň, že si to takto pekne otvorene povedal. Aj tak, aby vedeli, že vieme, čo robíme aj my. Dobre, máš nejakú správu aj ty? No, vrátil by som sa ešte k dvom záležitostiam, ktoré sme včera rozohrali. Na základe určitých ďalších informácií, keď sme spomínali v súvislosti s atentátom v Petrohrade, aký rozdielny prístup panuje, že okamžite sú povolené konšpiračné teórie, ako si to Rusi urobili sami, lebo v prípade 11. septembra niečo také nahlas povedať, to bolo znak bláznovstva. No a na druhej strane tá necitlivosť a to pohrdanie ruskými životmi, pretože Rusi nestoja za to, aby sa niekto spúšťal kampaň Ja som Petrohrad, alebo ja neviem čo, alebo svietili ruské farby na Eiffelovke alebo na iných symbolických stavbách v meste, tak dostali sa informácie od našej poslucháčky Henriety z Kanady, ktorá nás upozornila, že nebola rozsvietená v ruských farbách ani CN Tower v Toronte. Známa to veža v centre Toronta. O tom sa dozvedela, ale chcela mať dôkaz, tak požiadala kamaráta, aby to odfotil, keď išiel večer domov a potvrdil to, nafotil to, poslal. Máme v pošte aj tú fotografiu, že na tej veži neboli žiadne teda štýle ako predtým nejaké národné farby, pretože keď boli atentáty vo Francúzsku, no tak CN Tower bola pekne vysvietená v štýle francúzskej trikolóry. Ale teraz v prípade Ruska žiadne takéto osvetlenie nebolo. Takže aj podľa jej názoru to je takisto dôkaz toho pokrytectva a dvojitého metra, ktorý existuje aj v Toronte, teda v Kanade. A pokiaľ ide o ďalšiu tému, ktorú sme tam mali, a to bola tá Šorešová univerzita, čo s ňou chuderkou, či teda do Bratislavy, alebo či bude mať Česko záujem, tak minister financií
Česká republika, pardon, minister financií Andrej Babiš prišiel s tým, že pokiaľ ide o túto Šurešovú univerzitu, Stredoevropskú univerzitu, ním financovanú a produkujúcu jeho Jugend, tak pokiaľ musí odísť z Budapešti, pretože ako sme včera spomínali, maďarský parlament schválil novelu vysokoškolského zákona a ten stanovuje, že v Maďarsku môže zahraničná univerzita pôsobiť len na základe medzištátnej dohody. No a tým pádom sa to týka Šorošovej univerzity, ktorá by mala odísť a opustiť Maďarsko. A Babiš sa teda ozval a napísal na Twitteri, podobne ako Trump má rôzne odkazy pravidelne na Twitteri, tak Babiš uviedol, jedna z najlepších škôl v Európe, Stredoeurópska univerzita, bude asi musieť skončiť. Nemali by sme im pomôcť a mať ju v Prahe? Rád o tom budem rokovať. No, vyvolal to určité reakcie, Babiš takto ochotne. Ale super, len vieš, toto je v tom, že teraz Češi, alebo tak na Moravi to nebude. Neber, ale budú znášať následky. Nech to neberú, ale ako... Nech to neberú ako slovenskú pomstu, že, ako, že sme vám tam niečo vyexportovali. Ale, no vidíš, a teraz, a celé, toto je to celé to multikulty. A teraz zabudnete na Babiša, na to meno, na čokoľvek. Ej? Ale o tomto sa bavím ja už x rokov. Takisto máš v slovenskom parlamente ľudí, ktorí nie sú Slováci. A teraz vám dotiahne z Maďarska do Prahy, alebo chce dotiahnuť z Maďarska do Prahy Slinečkárskú univerzitu financovanú Sorošom, ktorý stojí za X stovkami tisíc mŕtvych cez tieto farebné revolúcie a všetky somariny, ktoré svinstva porobil. A urobí vám to Slovák. A akože Češi, Moravania a Slezania ako nemajú do toho, čo povedať, to iný štátny príslušník, hej, alebo iná národnosť, teda možno má české občianstvo, iná národnosť im dotiahne z inej krajiny nejaké svinstvo, ktoré podporuje nejaký špinavec ešte z ďalšej krajiny a oni k tomu nemajú čo povedať, domáci. Zamyslite sa nad týmto, že čo je to za zvrhlosť toto. Alebo keď si, ja neviem, spravia si referendum, všetci budú vyskakovať, áno, my chceme tú univerzitu, tá je super. No tak ju máte mať. Ale že vám ju tam niekto nanúti, ktorý ani nie je Čech? Ha? No keď hovoríš o tých rôznych národoch, pamätáš sa za komunistického... Chápeš to režimu? Svinstvo, rozumieš, toto svinstvo. A čo ten národ, ten nemá k tomu čo povedať? Veď práve, tak to v tejto súvislosti uvádzam, že tá známa skladba, pieseň Internacionála, ktorú spievali všetci stúpenci revolučného komunistického hnutia po celom svete a vždy mala verziu rôznych jazykov, no tak tam sa tiež spieva z národov, hoď sme rôznych, poďme sa všetci zajedno byť, takže neviem, prečo tu ti na tom záleží. No a čože sú z národov rôznych, ale všetci chceme otvorenú spoločnosť. A keď máme filantropa, ktorý ju financuje, no tak prečo by z Budapešti nemohla prísť Šorošovská univerzita pekne do Prahy? A... Však nech ide, pokiaľ to oni budú chcieť, myslím, tí domáci, hej, ten domáci kmeň, pokiaľ to bude chcieť, však má to mať. Ale nie, že mu to tam nejaký iný národ nanúti. Rozumieš, že čo ide, lebo potom nám bude zase nejaký iný národ niečo tu nanúcovať. Ja kopem teraz za nás všetkých, nielen za Čechov. Podľa tých reakcií je okamžite vidieť, kto sa do akého tábora zaraďuje, pretože týmto nápadom bol úplne nadšený šéfredaktor britských listov, Jan Čulík. Keď si pozriete britské listy, to je multikulty, absolútne. To je presne to, že každý imigrant z arabského alebo z azijského sveta je kozmonaut, to je úplne v tomto štýle a všetci ostatní sú rasisti a xenofóbovia. Britské listy, ktoré Brexit považujú za najväčšiu stupiditu, aká existuje, Trumpa za hlupáka a podobne. Takže v tomto duchu, no a tí boli celí nadšení, okamžite vynikajúci nápad. Ale potom, to je jeden takýto nadšenec, ale podnikateľ a vydavateľ Fidelis Schlee, ten napísal ohľadne univerzity. Je to majetok Šoroša. Od doby, keď útočil na Libru, ho nemám rád. Dnes úspešne rozvracia demokratické štáty a jeho mimovládky narušujú procesy v jednotlivých krajinách. Ďalší publicista Peter Paučinsky. Vy vážne chcete dotiahnuť ďalší Šorošov podvratný spolok?
Takže to je zopár citátov, ale v drvivej väčšine, okrem Čulíka, minimum ľudí, väčšina ľudí teda odsuduje tento Babišov nápad a má rôzne výrazy nesúhlasu na jeho adresu. Takže tuto je vidieť, že komu čo vyhovuje a kto sa k akým myšlienkam hlásia, kto čo chce presadzovať. Takže Babiš týmto jednoznačne odkryl karty. Ale keď si už spomínal multikulty a tieto záležitosti okolo, tak najnovšia informácia z portálu Deutsche Welle, ako je to teda s utečencami, ubúda ich, zmizli, nie je to už problém, nič nám nehrozí. Deutsche Welle informuje o tom, že rok po uzavretí dohody Európskej únie s Tureckom zostávajú tisíce utečencov v Grécku. Agentúra Frontex, ktorá má strážiť tieto naše vonkajšie hranice, nasadila personál, aby pomáhala gréckym úradom predchádzať prekročeniu hraníc v tejto oblasti. Je tam 40 pracovníkov, vrátane špecialistov na identifikáciu falošných dokumentov a hliadky na dlhých úsekoch grécko-macedónskej hranice a zároveň preverujú aj nákladné vlaky. A konštatujú teda hovorkyňa Frontexu Eva Monkyrova, tá hovorí o tom, že je tu určitý pohyb do Severnej Európy, ale počty nie sú nejaké mimoriadne vysoké, ale už v prvých mesiacoch tohto roku hovoríme o niekoľkých tisícoch ľudí. Čo je zaujímavé, bývalý utečenecký tábor v gréckej Idomeni, čo sme počuli, čo sa tam všetko dialo, najväčší v Európe, je dnes prázdny. Tisíce utečencov z gréckych táborov sa stratilo. Niektorí sú v Európe, niektorí sami odcestovali do Turecka, ďalší sa vrátili do Sýrie. No a situácia je taká, že napriek dohode Európskej únie s Tureckom a policajnej ostrahy hraníc v Európe o uzavretie balkánskej trasy, naďalej tento biznis pašerákov a utečencov naďalej pokračuje a vydávajú sa falošné dokumenty a hlavne sa zabezpečuje preprava do Talianska, kde prekážky v pohybe ďalej na sever nie sú také veľké. Takže zaujímavý tento proces, že ako sa nám vyľudní utečenecký tábor. Niekoľko tisíc utečencov sa stratí. A teraz čo, môžu mať falošné dokumenty a potom sa budeme čudovať, že títo stratení, ako budú obohacovať Európu. Takže taká je situácia, pokiaľ ide o imigrantskú vlnu. A ešte jedna zaujímavá informácia v súvislosti s médiami. Rozdielný pohľad na to, ako vnímame falošné správy. Americký server American Tinker tvrdí, že Spojené štáty čelia obrovskej kríze. Ide o krízu médií a šírenia fake news alebo falošných správ. My sme si už zvykli, že falošné správy je všetko, čo nehlása mainstream. Ale ako píše American Tinker, je to taká veľká kríza, že sa podobá ešte roku 1898, keď vypukla vojna medzi Španielskom a Spojenými štátmi. Ľavicové médiá rozpútali najhoršiu krízu v Spojených štátoch za 120 rokov. Pritom skoro nič, čo píšu, sa nezakladá na faktoch. Preto American Tinker poukazuje na ten rok 1898, lebo vtedy španielsko-americkú vojnu vyprovokovali Spojené štáty. Chceli napomôcť nezávislosti Kuby na Španielsku, ale dúfali pritom vo vlastné územné zisky. A tá vojna vypukla vďaka rozšíreniu zavádzajúcich správ. Dnes žijeme v podobných časoch. To len na ozrejmenie, keď nám dnešní mudrlanti začnú rečniť, že my žijeme v postfaktickej dobe, postpravdivej a máme tu falošné správy. Toto rozputávali, ešte bolo cárske Rusko, ktoré mediálne nemalo žiaden takýto vplyv. Toto rozputávali Spojené štáty už na konci 19. storočia, že falošnými správami o tom, čo robia Španieli na Kube, vyprovokovali vojnu, aby odtiaľ vyhnali Španielov a vlastne si robili nárok na Kubu. Ale vrátime sa k súčasnosti v rámci serveru American Tinker. Ľavicové americké médiá zahlcujú verejný priestor správami o 45. prezidentovi Donaldovi Trumpovi. Prakticky 24 hodín denne, 7 dní v týždni, sa na Američanov valia články o tom, ako sa Trump dohaduje s Ruskom, Trump je zlo, Trump je Hitler, Trump je nespôsobilý k výkonu prezidentskej funkcie, Trump neplatil dosť daní a Trump je rasista, ktorý bojuje proti moslimom. Súčasne s tým ľavičiarske médiá šíria správy o tom, že Obama bol takmer dokonalým prezidentom a jeho predpokladaná nástupkyňa Hillary Clintonová je žena s čistým štítom, ktorá ušľachtilo bojuje za dobrú vec.
Podľa American Tinker v podstate žiadna z týchto správ sa nezakladá na faktoch. Ide o dohovorenú taktiku medzi ľavičiarskými médiami, oni to hovoria ľavičiarské, môžeme hovoriť aj liberálne a neomarxistické, dohoda medzi ľavičiarskými médiami a demokratmi, teda tou demokratickou stranou. Po médiách by sme mali vyžadovať, aby prinášali skutočné správy. Lenže miesto skutočných správ si Američania čítajú od decembra stále dookola vymyslené príbehy o Rusku a jeho hackeroch. Nebude tomu ale koniec, pretože liberáli sa topia a utvrdzujú sa stále vo väčších bludoch. Hystericky sa znovu a znovu poburujú nad tým, že Trump je len bábkou v rukách ruského prezidenta Vladimíra Putina. American Tinker uvádza, bežte do čerta už aj s Ruskom. Apeluje na demokratické médiá, aby konečne prestali šíriť príbeh, pre ktorý nemajú jediný dôkaz. Demokrati sa môžu za tieto klamstvá hanbiť. Hanbiť by sa mali aj novinári, ktorí túto vymyslenú historku opakujú stále dookola a dookola. Skutočné škody ľavicové médiá páchajú medzi voličmi demokratov, pretože týmto predpokladaným výmyslom hlboko veria, čo významne rozdeľuje spoločnosť. U ľavicových voličov sa tak hromadí zlosť a frustrácia, ktorá môže v budúcnosti vyústiť v niečo veľmi nebezpečné. Preto, Bože, pomôžim, aby znovu začali používať zdravý rozum, než sa stane niečo hrozné. Žiada v závere American Tinker. Je na čase opäť ľuďom hovoriť pravdu. Apeluje na konci American Tinker na politikov. Takže aj toto je obraz amerických informačných zdrojov. Hoci viem si predstaviť, ako naši prestitúti, ďalší zbor klamárov bude tvrdiť, New York Times to je zdroj, CNN nie, server American Tinker, ktorý je oficiálne konzervatívne zameraný, ale podľa toho, čo píše, ako sme aj pred chvíľou počuli, mám dojem, že veľmi výstižne opisuje realitu, pokiaľ ide o médiá v Spojených štátoch. Dobre, dáme si prestávku. Pesničku venujem všetkým Miroslavám, Mirkám. Áno, viem, teraz mnohé sa pýtate, a inokedy prečo nie. To nie je tým, že by som na iné ženy s inými menami nemyslel, ale nesmiem. V druhej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Áno, pustíme sa do Británie a Španielska. Tak pozrieme sa, tak španielský minister zahraničných vecí Alfonso Dasty sa stretol v Madride, kedy predvčerom s britským ministrom pre Brexit Davidom Davisom a hovorili teda o odchode Spojeného kráľovstva, teda z Európskej únie. No a Dasty obvinil Britániu, že v otázke Gibraltaru stráca tradičnú rozvahu po tom, ako sa vedúci britský konzervatívny politik vyjadril, že Británia bude pripravená brániť Gibraltar vojensky. Bývalý vodca konzervatívcov Michael Howard povedal, že premiérka Theresa Mayová je ochotná ísť pre Gibraltar do vojny rovnako, ako išla zosnula premiérka Margaret Thatcherová pred 35 rokmi do vojny s Argentínou o Malvíny. No a Johnson tiež povedal, Boris Johnson, že zvrchovanosť nad Gibraltárom sa nezmení a nemôže zmeniť bez toho, aby s tým súhlasili obyvateľia Gibraltáru a občania Spojeného kráľovstva. Takže, no a samozrejme včera som hovoril, že už španielská vojenská loď tam do výsostných vôd zavítala. Že toľko na začiatok. Tak čo sa tam deje teda, Ľubo? Takže máme burlivú atmosféru v Európe aj v súvislosti s Gibraltarom. Doteraz sme počúvali o Cypre, o jeho rozdelení medzi Grécko a Turecko a členské krajiny NATO, takže mali by to byť ako spolupracujúce krajiny a tiež tam teda došlo k vojenskému konfliktu a hrozenie, a nielen hrozenie zbraňami, ale museli ich oddeľovať aj medzinárodné jednotky. No a teraz tuto máme ďalších spojencov, Španielsko a Británia, navyše aj v NATO, aj v Európskej únii, no ale tým, že Británia chce odísť z Európskej únie, tak otázka postavenia Gibraltaru sa stala teraz mimoriadne aktuálna, a to v súvislosti so začínajúcimi rozhovormi medzi Londýnom a Európskou úniou o odchode Británie z Európskej únie, pretože Británia naozaj urobila ten krok a odovzdala predsedovi Európskej rady Donaldovi Tuskovi list, v ktorom oficiálne spustila ten dvojročný proces
svojho Brexitu, odchodu. No ale otázka Gibraltaru je súčasťou toho návrhu, aké majú byť politické mantinely pre rokovania o Brexite, ktoré teda predstavil tieto mantinely Donald Tusk. No a v nich je, že po odchode z Británie z Európskej únie sa žiadna dohoda medzi Úniou a Britániou nemá sťahovať na Gibraltar bez toho, aby sa na veci zhodli Briti aj Španieli. Čiže nielen Briti, ale aj Španieli musia súhlasiť s tými krokmi, ktoré sa budú týkať Gibraltaru. Ale Theresa Mayová, ako sme aj počuli, bojovo naladená ako Thatcherová v súvislosti s Falklandami alebo Malvinmi, podľa toho, že čomu dávame prednosť, tak tvrdí, že Británia nikdy nepristúpi na to, aby o Gibraltare rozhodovalo aj Španielsko. Pričom podľa Európskej únie je to dané tak, že musia sa zhodnúť jedni aj druhí. Čiže aj Španielsko má čo hovoriť do Gibraltaru. No jasné, že Británia vychádza z toho, čiste demokraticky, ako si spomínal aj britský minister zahraničných vecí Boris Johnson, s tým, že suverenitu Gibraltaru nemožno zmeniť bez jednoznačnej podpory a súhlasu tamojších obyvateľov a Veľkej Británie. No, z návrhov pokynov Európskej únie pre rokovanie o Brexite vlastne vyplýva, že Španielsko má právo veta v akýkoľvek dohode medzi Britániou a zvyšnými členskými krajinami, ktorá sa bude vzťahovať na Gibraltar. No ale proti tomu ostro teda vystupuje Londýn a Mayová telefonovala aj Fabianovi Picardovi, to je premiér Gibraltaru, aby mu teda povedala, že Británia jednoznačne a odhodlane bude brániť Gibraltar, jeho obyvateľov a jeho ekonomiku. A Británia ani nikdy nepristúpi na usporiadanie, ktoré by zverilo nejak územie pod španielskú kontrolu proti slobodne a demokraticky vyjadreným želaniam obyvateľov a sľúbila teda zahrnúť miestnu gibraltarskú správu do rokovaní o Brexite. No ale vystupňovalo sa to natoľko, ako sme už naznačili, Mayová v štýle Thatcherovej, že dokonca Daily Telegraph, britský denník, prišiel s takými informáciami, dosť militantnými, že britské kráľovské námorníctvo je síce dnes už slabšie, ako bolo počas vojny o Falklandské ostrovy, ale ešte stále by dokázalo ohroziť Španielsko, k čomu sa vyjadrili vojenskí experti. Takže veľmi militantná retorika medzi spojencami v rámci NATO a teda doteraz ešte aj v Európskej únii. Lebo ja len nechápem jednu vec, toto možno vysvetli poslucháčom, že prečo teraz, keď sa bavia o Brexite, zrazu Španieli chcú Gibraltar, prečo to nechceli predtým, než bola nejaká Európska únia? No lebo je teraz príležitosť však. No však tým, že aj predtým bola. Nie, oni to sa naťahujú ale, tých 100 rokov. Ale áno, ja viem. Gibraltar. Však preto ti vravím, že to že Británia vlastne okupuje Gibraltar, nevzniklo z Európskou úniou táto vec. No Španieli však nemali šancu, vieš, v rámci Európskej únie sme jedna európska rodina, takže sa nebudeme dohadovať. No však dobre, ale predtým mohli ja ti, ako čo, vieš, ako tí Briti tam sú dlho. Sú, ale ako hovorím, teraz využili tú situáciu, odchádzate z Európskej únie, no tak moment, teraz budú iné kritériá a keď teda sa chcete dohodnúť s Európou, tak sa musíte dohodnúť aj s nami a my sa k Gibraltáru budeme vyjadrovať. Zrejme predtým, keby prišli Španieli s nejakou takou iniciatívou, tak to Brusel nebude podporovať. Ani im to neumožní, ani by im to neodporúčali. V zákulisných kruhoch sa vždy najprv dohodnú niečo, umožníme na vonok, aby prešlo a ako svoju politiku zladíme. Čiže Španieli vedeli, že v tej jednotnej Európe, v tých Spojených štátoch európskych, u ktorým to smerovalo, tam by nemali šancu vyťahovať tieto veci. No ale teraz si všimli, že tá situácia je iná. Ten prístup k Británii je predsa len kritický. No tak je možnosť teda poukázať aj na to, pozrite sa, my vám to s tým Gibraltárom pekne osladíme a keďže ste naštvali Európsku úniu, tak zrejme európski spojenci, veď tak to aj je v tých mantineloch a v tých kritériách o rokovaní, že ohľadne Gibraltaru musia súhlasiť aj Briti, aj Španieli. Španieli sa teraz môžu stavať na zadne. A takisto Briti. Dobre, no, lenže treba si uvedomiť, že ten Gibraltar je strategicky veľmi, ale veľmi dôležité miesto v Európe. A ešte dôležitejšie sa vlastne stalo tým, že sa otvoril Suezský prieplav. Teraz tá všetko tá ďal chodí. Briti si to veľmi dobre uvedomovali už pred 300 rokmi, prečo sa vrhli na Gibraltar, prečo by mali oni záujem však
tak ako aj zvyšok sveta od svojich ostrovov. Takže ten Gibraltar je strategický a práve preto britské impérium malo o ňo záujem. A dnes, keď vidia, že mohli by byť s tým problémy, hoci je to podobná situácia ešte výraznejšie ako v Severnom Írsku, pomaly ako na Falklandoch, pretože 90% obyvateľov má britskú pozíciu, obhajuje pozíciu Británie, nechcú byť v rámci Španielska, čiže tam aj bolo tam referendum. Keď by sa aj nejaké ďalšie referendum uskutočnilo, tak všetko sú to britskí lojálni poddaní. Takže tam nie je šanca nejako. Takže keď sa... Ale musíme uznať jednu vec, akože nie je to zase len, že historicky to nie je nejaká novinka, lebo však oni sa pokúšali Španieli to dostať naspäť v 1727 a potom vlastne obliehali Gibraltar medzi 1779 a 1783 počas americkej vojny o nezávislosť, pretože samozrejme vedeli, že Briti sú oslabení, pretože všetko, čo mohli, museli posielať cez Atlantik. Takže áno, tí Španieli sa pokúšali, ale neúspeli nejak. Vojensky nemali na Britániu, ako vidieť, v britskom myslení to rezonuje. Preto nečudo, že teraz admirál, práve v tom článku Daily Telegraph, admirál Chris Perry hovoril o tom, že a už si vojenský sektor bude prihrievať zase svoju polievočku, že pokiaľ chce vláda hovoriť dôrazne o Gibraltáre alebo o akomkoľvek inom mieste, musí investovať do vojenskej kapacity, aby svoje slova mohla vojensky podporiť. A Perry konštatoval, že schopnosti britskej obrany sú významne väčšie než Španielska. Keby došlo k vojne, Británia je trikrát silnejšia ako Španielsko a naša kapacita im uškodiť je ďaleko väčšia. Čiže to sú dosť militantné vyhlásenia vzhľadom k spojencovi. Vidíš, že uvažujú rovnako ako v 18. storočí. Nič sa nezmenilo. Naše impérium, naša pozícia a my máme na to silu, aby sme niečo takéto dokázali. A dokonca hľadajú aj spojencov. Perry admirál pokračuje v tom ďalej, že v krátkodobej perspektíve by sme mohli Španielsko ochromiť a Američania by nás taktiež podporili. To anglosaské spojenectvo, angloamerické, ako vidno, neustále funguje. A dokonca taký odkaz, ako si aj ty naznačil s tým 18. storočím, tak aj Perry odkazuje, Španielsko by sa malo poučiť z histórie, že nikdy nestojí za to proti nám bojovať. Čiže to sú odkazy na históriu a to, že nikdy sa teda Španieli nemohli zmocniť Gibraltaru, ale je zaujímavé, že sme v 21. storočí, a tá metódy a tá retorika z toho kultivovaného západného sveta v rámci tých európskych hodnôt, ako nás neustále tuto presviečajú, aký sme my barbaria zaostali, keďže my ten západný svet musíme prijímať ako vzor, tak sa pozrime, ako sa k sebe správajú Španieli a to je otázka politických špičiek, ako sa správajú k sebe predstavitelia Španielska a hlavne Británie, pretože tieto silácké reči sú v Daily Telegraph s tým teda, že ako v histórii Španieli na nich nikdy nemali a dnes sú zase silnejší a ešte sa oháňajú Američanmi. Dobre, je to názor admirála Chrisa Perryho, no ale je to človek v určitom zodpovednom postavení a médiá tomu dajú samozrejme priestor. Nie je to taká novinka, pretože vlani v novembri, my sme teraz hovorili o jednom konflikte, ale vlani len v novembri teraz loď britského námorníctva vypálila niekoľko varovných svetlíc a to bolo k španielskej výskumnej lodi a tá sa plavila v blízkosti pobrežia Gibraltáru. A španielske plavidlo, hoci výskumná loď, žiadna vojenská ani vojenský čln, preniklo do britských vôd. No a následne teda dostali upozornenie od Britov, že sú v britských výsostných vodách, oni na to nereagovali, tak na nich vypálili signalizačné rakety a tá loď, ktorá robila vlastne hydroakustický výskum, čiže vedci, tak samozrejme odplávala po takomto varovaní, ale podobným incidentom to bol november. V máji 2016 opäť bol britský čln, ktorý strieľal zase na španielskú pobrežnú loď, ktorá sa pokúšala braniť americkej atomovej ponorke Florida, preplávať z prievode britskej lode cez španielské pobrežné vody do britského prístavu Gibraltara. To je teda pekné. Briti si chránia tie svoje vody, tam ani vedecký výskum nemôže byť, lebo hneď po nich strieľajú signalizačné rakety. Ale americká atomová ponorka si pláva cez španielské pobrežné vody, sprevádzajú britská loď a takisto si nemohli poradiť a ostreľovali ich vlastne Briti. No a to, čo si spomínal, ten spor medzi Španielskom a Britániou o Gibraltar trvá už viac ako 300 rokov. No jednoducho to dopadlo tak, že na základe utrechtského mieru
Veľká Británia okupovala tento dôležitý, strategicky dôležitý Gibraltar a ovládá ho dodnes. A Británia považuje tri námorné mile okolo Gibraltaru za svoje výsostné vody. Čo však Španieli neuznávajú. Spojenectvo, nespojenectvo doteraz. A ako hovorím, celú históriu sa to ťahá. Keď sme spomínali minulý rok, tak v 2013 podobne, vtedy zase Británia vyslala vojnové lode k pobrežu Španielska, nedaleko Gibraltaru. A na základe veľmi absurdného sporu medzi vlastne členskými krajinami Európskej únie, vtedy ešte David Cameron v 2013 zvažoval žalobu pri najvyšších orgánoch Európskej únie proti Španielsku, pretože Španieli vtedy na hranici medzi Španielskom a tou britskou kolóniou Gibraltar zaviedli pohraničné kontroly. Oni to urobili tak, že zaviedli pohraničné kontroly a vytvorili mnohohodinové kolóny a sťažili tým život mnohým občanom Gibraltaru, keď ste takí veľkí Briti, ale mnohí z nich prichádzajú za prácou do Španielska. A Španieli sa rozhodli, že budú účtovať 50 eur za každé prekročenie hraníc medzi Gibraltarom a Španielskom. Takže to politické napätie sa vystupňovalo ešte tým, že zase Gibraltar na truc začali v mori budovať umelý útes, ktorý pre Španielov znamenal, že to zničí španielských rybárov, tú možnosť rybolovu. A vtedy zase Španieli hrozili, že aj otázku Gibraltaru, aj Falklandských ostrovov predložia ako sťažnosť proti Británii spolu s Argentínou v Bezpečnostnej rade OSN. No, to, čo si ty spomínal, že Veľká Británia vlastne okupovala tento strategicky dôležitý Gibraltar a ovláda ho dodnes, hoci je to maličké územie o rozlohe nejakých 7 km štvorcových a má 32 tisíc obyvateľov, ale 96% z nich v lani v referende hlasovalo za zotrvanie Británie v Európskej únii. No tak nečudo, lebo vedeli, že to môže naštartovať tento proces a Španieli, to čo si sa pýtal aj na začiatku a čo sme sa rozprávali, no Španieli tú situáciu využijú a preto aj na základe tých doterajších sporov, a to boli ešte spojenci, a napriek tomu, ako vidno, sa tam ostreľovali svetlicami, robili si natrus, vyberali poplatky na hraniciach, ďalší si tam stavali útes, išli sa navzájom žalovať, či už v EU, alebo v Bezpečnostnej rade OSN. Takže tí obyvateľia navyše chodia pracovať do Španielska. Tušili, že toto nebude asi najlepšie riešenie, ale tá situácia je, aká je. Takže toto nie sú stupenci Brexitu, ale zároveň teda ten Brexit na nich takto dolieha. A keď sme spomínali, že Gibraltar má pre Britániu vojensko-strategický význam, áno, najmä v čase Suezkej krízy pred 50 rokmi, vtedy to bolo skutočne vojensky veľmi dôležité, ale 50 rokov teda už nič, čo sa týka vojenského hľadiska, ale má iný význam a nielen pre Britániu a pre samotných Britov. Táto kolónia má síce len vyše 30 tisíc obyvateľov, 32 tisíc, ale je v nej registrovaných 30 tisíc firiem. Pretože Gibraltar je nielen turistická atrakcia, ale daňový raj. A hlavne online tieto stávkové firmy tam sú regnuté, no. aj britské. Obrovské takže firmy. No. Aj to, že je to turistický raj, aj to, že atrakcia, aj to, že je to daňový raj, tak z oboch týchto vecí Gibraltarčania výrazne ťažia a užívajú si to. Takže obnovenie nejakej španielskej zvrchovanosti pre nich nie je príťažlivé. No ale na druhej strane, tým teda, že neuživí ich samotný Gibraltar a chodia robiť aj do Španielska, potrebujú dobré vzťahy so Španielskom. No na druhej strane, jasné, že by neboli ochotní obetovať tú svoju pozíciu, ale ani Británia nemá o to záujem, aby sa obnovila španielská zvrchovanosť. A aj keby boli politické špičky, že by bola opačná situácia. Že Madrid a Londýn by si povedali, že ten anachronizmus koloniálny prekonáme a v podstate z vojenského hľadiska to už nie je také dôležité, tak by sme sa na niečom dohodli. No ale z toho ekonomického hľadiska a z pohľadu tých obyvateľov, tak pre nich by to nebolo výhodné. Hoci, ako vidno, oni hlasovali za zotrvanie Británie v Európskej únie, ale zase nechcú ani španielskú zvrchovanosť nad svojim územím. No a ten problém teda vyplýva aj pre Španielov, aj pre Britániu. A Británia, ako vidno, oháňa sa teda tým, že im ide o tých obyvateľov a o ich práva a nikto teda nebude určovať ich vývoj, keď navyše je to probritské obyvateľstvo. No ale v prvom rade teda ide
nielen o ekonomický faktor, ale to, že čo, celý čas hovoríme, prešlo 300 rokov, ale to britské uvažovanie, to imperiálne, sa nemení. Pretože ako keby im niekto siahal na to ich impérium a za celé tie storočia, keď už tak sme budovali tú jednotnú Európu a už po tej druhej svetovej vojne, ako sa pekne už plánovala, teraz prišli tie 50. roky a dochádzalo k tomu európskemu zbližovaniu, je zaujímavé, že ten koloniálny anachronizmus sa nedá prekonať. A jednoducho trvá dodnes a navyše, ako sme spomínali aj vyjadrenie toho admirála, to zašlo až tak ďaleko, že sa Briti vyhrážajú, akú majú vojenskú silu a čo by mohli Španielsku zase urobiť. Vyzerá to ako z takých starých filmov o pirátoch, ako španielsky a britsky sa navzájom prepadávali a vykradali si lode a viedli vzájomný súboj. Dobre, dnes to už máme len vo filmoch, ale čuduj sa svete. V 21. storočí si prečítame v britskej tlači o tom, že ako by sme vás vojensky mohli poraziť a nikdy z histórie ste sa nepoučili, pretože nikdy ste nad nami nevyhrali. Takže svedčí to aj o tom celkovom vývoji, že napriek tomu, že máme tie vyspelé technológie, napriek tomu, že sa oháňame všelijakými ušľachtilými myšlienkami a zámermi, tak mnohí sa vo svojej podstate nezmenili. Ale to nie len obyčajní ľudia, ale vlastne aj politika vládna, alebo politici, alebo predstavitelia tých krajín, alebo vojenskej mašinerii majú v podvedomí to uvažovanie ala 18. storočie. Dobre, dáme si prestávku, no a uvidíme, ako to bude medzi týmito dvomi krajinami vyzerať, ale nemyslím si, že Briti by ako naozaj tam, že by ustúpili nejakým spôsobom, pretože ten Gibraltar má pre nich nie len ten vojensko-strategický význam, ale aj finančný a hodne veľký. Za nejakých 5 minút sa opäť. Informačné vojny. Takto pred rokom celý západný svet bola jedna rodina, všetci boli super, všetci boli perfektní, ňuch-ňuch, lupkali sa, jeden na druhého sa odkazovali, dávali si jeden druhému vyznamenania. Prešiel rok a zistili sme, že teda Američania sú hovedá, pretože si zvolili Trumpa. Briti sú tiež hovedá, pretože odchádzajú z tejto globalistickej scény. No ja som zvedavý, že Lubo, že ešte kto sa za ďalší rok vyverbí, ktorý je dneska chrumkavý a za rok už zase nebude, pretože nie je ochotný sa podradiť tejto globalistickej bolševickej cháske. No, v hre bolo Holandsko, len teda Wilders neúspel tak, aby mohol vládnuť a v tom prípade sľuboval, že si urobia pekne aj referendum o členstvo Európskej únii, takže Holandsko nevyšlo. No boja sa ešte pochopiteľne o Francúzsko, kde už najnovšie správy sú, že Le Penová by mohla vyhrať aj v prvom kole, alebo že tie sily v prvom kole s Macronom by boli vyrovnané a takmer ako na rovnakej úrovni, čiže to je veľký otáznik. No a v prípade Nemecka vidíme tie nemecké nálady. Tam boli tiež obavy, že ako to dopadne v Nemecku, ale vidíme, že to koliše medzi Merkelovou a Schulzom ako alternatíva pre Nemecko, hoci by bola aj tretia najsilnejšia strana, do vlády a do týchto rozhodnutí nezasiahne, pretože ten spoločenský odpor nie je taký rozsiahlý, aby si vynútil zmeny. Čiže, ale už teraz nariekajú, ako ruskí hackeri, takisto ako v prípade Trumpa, ovplyvňa nemecké voľby a môžu zasiahnuť. Podľa tých nálad a prieskumov bodaj by sa radikálne menili, alebo neodrážali tú realitu, aká je, ale ako koliše to naozaj predtým Schulz viedol, teraz zase Merkelova. Čiže to Nemecko asi zostane také, aké bolo, ak nie horšie. Tak v najbližšom období oni sa strašne báli ten rok 2017, ale ešte môžu byť prekvapenia. Nechajme sa, ešte je ďaleko aj do jedných, aj do druhých volieb. Ešte je tu v hre Taliansko. Čiže ešte nejaké prekvapenia môžu nastať, hoci oni sa už v lani teda vo veľkom obávali, že ten 2017 rok to bude veľký zlom. No, začalo to tým Trumpom. Pokračuje to Brexitom, tá imigračná kríza takisto vyvoláva určité nálady. No a tie ďalšie európske voľby budú zaujímavé. Neznamená to, že už tento rok dôjde k nejakým radikálnym zmenám, ale skôr či neskôr k zmenám dôjde. Dobre, poďme sa pozrieť teda na tieto aktivity proti tomu perfektnému LGBTI
rodovému, gender, blablabla, čokoľvek proste tu na nás vyťahli, lebo my sme nežili ani v stredoveku. No, v stredoveku možno, pretože oni tvrdia, že aj v antike bola homosexualita oslavovaná. A ja s tým ani nemám problém, však nech si oslavujú, čo chcú. Vieš, niekto oslavuje meniny, ako napríklad tie Miroslavy dneska. A niekto bude oslavovať homosexualitu, fajn, ale prečo to krmiť heterosexuálnym 6-ročným, 7-8-ročným deťom? Toto ja nechápem. O to práve ide aj túto iniciatívu, ktorú budeme spomínať, sexuálna výchova. Ale veď nech je sexuálna výchova, ale v primeranom veku, hádam už nie od škôlky, od prvého ročníka, hádam nie rozprávka, kde vystupuje penis a vagína a deti si pomaly v škôlke začnú vyberať, že akého som ja asi pohlavia, ak som vôbec nejakého pohlavia, alebo čo som ja za trans postavičku. Toto vtlkať do detí namiesto etických a morálnych princípov a hovoriť tomu, že toto je o slobode, no to je tá otvorená spoločnosť. Ty máš byť otvorený už od detstva voči tomu, že ty už zápasíš s pohlavím od detstva, nie so základnými vecami, to, čo bolo v rozprávkach dobro a zlo. Čomu máš byť otvorený? Pedofilom? Áno, a ty sa budeš hľadať sexuálne, čo majú aké zaujímať iné nejaké vyššie hodnoty. Hlavne tá, áno, aj to je dôležité, tu nikto netvrdí, že je kopec problémov, komplexov, ktoré vyplývajú zo sexuálneho života a z týchto vzťahov, ale toto postaviť na piedestal, že toto je vrchol ľudskej slobody a vtlkať to do detí. Teraz sa dostaneme práve k takémuto prípadu. Začneme tým, teda Citizen Go. Citizen Go je komunita aktívnych občanov, ktorí spolupracujú, využívajú rôzne online petície a zasielajú výzvy na zapojenie sa do akcie prostredníctvom, ktorí chcú podporovať rodinu a základné ľudské slobody. No a cieľom je zaistiť, aby tí, čo majú moc, rešpektovali ľudskú dôstojnosť a ľudské práva. Ale nielen v duchu LGBTI, multikulty a všelijakých globalistických ošiaľov, ale ľudia majú aj iné názory a predstavujú si inak ľudskú dôstojnosť a ľudské práva. To je to, čo hovoríme aj my v súvislosti s aktivitami, keď sa ľudia aj na tých besedách stretnú, spoja a môžu niečo, na niečom spolupracovať a participovať na nejakých projektoch. Citizen Go si tiež kladie taký cieľ, chce zmeniť svet, no tak tisíce ľudí s podobným zmýšľaním ti pomôžu. No a oni majú takú platformu online, petícii. Môžeš zaslať svoju petíciu s tým, ktorí majú kompetencie rozhodovať na miestnej, národnej, aj medzinárodnej úrovni, aj v komerčnej sfére. A prostredníctvom petícii vytvárať ten tlak. Citizen Go je čiste financovaná malými príspevkami, ktoré sú online zasielané tisíckami občanov z celého sveta. Neprijíma finančnú podporu od verejných inštitúcií ani podnikateľských subjektov a takisto na ich stránkach nie sú žiadne reklamy. A ten tím základný tvoria odborníci na témy ako rodina, život, sloboda, sú multidisciplinárni a pokrývajú celý svet a existuje akási správna rada tejto nadácie. A táto nadácia Citizen Go nie je závislá na žiadnej organizácii, ani politickej strane, ani vplyvnej skupine, ale je to vyslovene o spolupráci rôznych členov, priaznicov a dobrovoľníkov. A zamerali sa napríklad, sú tam rôzne aktivity, ale v súvislosti s LGBTI sa zamerali, teraz bolo 61. zasadnutie komisie pre postavenie žien OSN. A tam sa angažovali Citizen Go, ale aj ďalšie pro-life a pro-family organizácie. No a v tom pôvodnom návrhu Európskej únie, ktorú podporovalo aj Slovensko, bola požiadavka v rámci tejto komisie pre postavenie žien, OSN teda, bola požiadavka komplexnej sexuálnej výchovy. To možno vyzerá tak nevinne, no a človek treba vzdelávať sa v tejto oblasti. Ale pod týmto krycím názvom vlastne organizácie, ako aj Svetová zdravotnícka organizácia, aj UNESCO, čo má byť o kultúre a vzdelávaní, tak presadzujú tú vulgárnu a agresívnu sexualizáciu detí. A zo záverečnej správy bola táto požiadavka na komplexnú sexuálnu výchovu úplne vypustená. A nedostali sa tam ani formulácie o sexuálnej orientácii a gender identite. Takže podarilo sa odstrániť vďaka tejto petičnej akcii a týmto aktivitám tie najspornejšie tvrdenia zo záverečnej správy tejto komisie pre postavenie žien OSN. No ale čo je na tom, ako aj Citizen Go upozorňujú, čo je na tom smutné, je to, že žiadna z krajín Európskej únie
sa otvorene nevyjadrila za tieto požiadavky, za tieto prorodinné a pro-life hodnoty. Boli delegácie z afrických a arabských krajín, no tak tam je iný prístup samozrejme k sexualite, to vyučovať detičky už od útleho detstva agresívne o sexualite tam neprichádza do úvahy. Ale ani Ruská federácia to teda to podporovala. Spojené štáty, no a Vatikán pochopiteľne už z toho zamerania. Takže v tých európskych krajinách ten pseudoliberalizmus napáchal teda v rámci LGBT agendy už poriadne škody. Ale ako sa prejavovala tá tolerancia druhej strany, totiž to v rámci tejto akcie vypustiť túto komplexnú sexuálnu výchovu, za ktorou sa skrývajú tieto pokusy o sexuálnu orientáciu a gender identitu, bol autobus, ktorý od marca až do apríla, a tzv. Autobus slobody prejavu, Free Speech Bus, bol v Spojených štátoch, pretože komisia o postavení žien v USA v New Yorku zasadala, tak ten autobus, ktorý putoval, tak mal teda poukázať na hodnoty, ako sú rodina, ľudské práva, slobody a čeliť útokom LGBTI agendy a gender ideológie. Hneď prvý deň mal porozbijané okna. To je to, vy buďte tolerantní k nám, ale my na vás kašleme a my tolerantní nebudeme. Lebo vždy to tak vyzerá, že aj tí chudáčikovia z LGBTI komunity a tej transgenderovej orientácie, to sú tí tyrani, tí, ktorí sú napadaní a tí, proti ktorým je zameraná agresivita. No, oni vedia byť tiež veľmi pekne agresívni. A len no, treba normálne, ako úplne na plnú hubu, treba povedať, lebo toto je úplne zbytočné sa teraz o čomkoľvek inom baviť, lebo čokoľvek iné budeme rozprávať, tak to budú len konšpirácie, lži a zavádzanie tieto hovedá, ktoré po nás chcú, aj, aby sme boli tolerantní. Tolerantní nie sú a nikdy k vám nebudú. To vám vravím, môžete ustupovať. To je presne ukážka len vašej slabosti, ale oni k vám tolerantní nikdy nebudú. Toto, tento prístup a prístup islámu je úplne rovnaký. Takže v tomto si náramne môžu rozumieť a okrem tejto skúsenosti, ktorá bola v Spojených štátoch a vytlčené okna na autobuse, pretože autobus teda symbolizoval to, že presadzuje hodnoty pre tradičnú rodinu, tak automaticky sa stal terčom. No, ale oni to nazvali títo LGBTI toleranti, že to je hate bus, nie free speech. Áno, hate bus. Niečo to isté sa ale teraz už z pozície štátnej moci sa stalo aj v Španielsku, pretože tam teda španielská pobočka Citizen Go zorganizovala tiež podobné autobus, oranžový autobus, ktorý mal teda brázdiť španielske cesty a takisto upozorňovať takou formou, že o čo vlastne ide v rámci tejto agendy. Pretože transgenderové skupiny v Baskicku rozmiestňovali plagáty s obrázkami a nápisom dievčatá majú penisy, chlapci majú vagíny. Je to jednoduché, v štýle končity. No a táto organizácia sa pokúsila o niečo iné a pripravila ten autobus, na ktorom bolo napísané: chlapci majú penisy, dievčatá vagíny, nenechajte sa zmiasť. A údajne toto teda vzbudzuje nenávisť. Preto tento antitransgenderový autobus v Madride bol zabavený, nemohol ďalej pokračovať. Ešte na tom autobuse teda bolo, že keď sa narodíte ako muž, ste muž. Ak ste žena, vždy zostanete ženou. Ešte tento nápis bol na tom autobuse v rámci tejto nenávisti. A pre túto kampaň inak španielskej pobočky Citizen Go boli dosť útoky na web stránku a ešte jej predstavitelia dostávali výhražky smrťou. To je tá tolerancia. Zničíme webovú stránku, vyhražať sa vám budeme smrťou. A napokon zasiahla aj polícia a nelegálne bez súdneho príkazu autobus zabavila. A proti tomu, aby sa ten autobus pohyboval s takýmito heslami, ktoré nie sú transgenderové, čo nám pripadajú normálne, tak sa spojili títo aktivisti LGBTI, odbory a ľavicová mestská rada mesta Madrid. To uviedli aj BBC, tieto veci, presne takto pomenovali týchto organizátorov. No a hlavne sa proti autobusu, keď ho teda označili, že to je zločin z nenávisti samotný ten autobus,
sa postavila šéfka socialistov na madridskej radnici a španielska feministka Alvarezová a povedala, že to je nenávistná kampaň založená na netolerancii a pre noviny El País povedala, odporuje to dôstojnosti a právam transsexuálnych detí. Hrozné, pretože... Ako ja sa ospravedlňujem, ale ja... Transsexuálnym deťom sa ospravedlňujem. Nie, ale to, že sa smejem, lebo to, tieto nezmysly, ktoré oni vyťahujú, ako áno sú, ale koľko je normálnych detí, bavme sa o tom. Hej. Lebo normálne je to, čo robí väčšina, teda väčšinou. Hej. A o tie sa kto bude starať. Ako, a ja toto nechápem absolútne, že normálne, aj keby sme mali normálnych politikov a normálnu spoločnosť, a toto aj znamená, toto je ukazovateľ toho, že spoločnosť je chorá, keď toleruje takéto veci, ale fajn, aj však tolerujte, prečo nie. Otázka je, dokedy, pretože oni nebudú ani netolerujú nič. Okamžite útočia, okamžite fyzicky cez zákony udávajú, fyzicky vás napadnú, poškodia vám majetok, urobia všetko preto, aby si svoje presadili. Toto je jasná ukážka toho aj v prípade autobusu, aj v prípade... A či je to v Spojených štátoch, alebo je to v Španielsku, v Madride, ako fyzický útok, vyhrážky, útok v rámci webových stránok a ešte teda zavolať si na pomoc úrady, pretože sú obsadené tak, ako sú obsadené, ako vidíme, feministka, socialistka, ešte zasiahne aj polícia. Takže, ale predtým, keď transgenderové skupiny rozmiestňovali plakáty, nikto ich ako neprenasledoval a neznemožňoval im akcie, to môže byť, to je v poriadku, ale na prvom mieste je dôstojnosť a práva transsexuálnych detí. A čo dôstojnosť a práva ostatných detí? Ako, to sa neberie do úvahy, lebo to je ako čo týranie menšín, keď väčšina ako už má čušať a dať si, ako nech sa jej páči čokoľvek, s čím príde akákoľvek menšina. No tá mestská rada Madridu teda rozhodla, že to, ten autobus podnecuje v ľuďoch nenávisť, a že vlastne hrozí zločin z nenávisti. No ale formálne vlastne bol zákaz udelený plne z iného dôvodu. Ten autobus zadržali a nemohol sa teda pohybovať. A podľa tejto mestskej rady autobus porušoval obecnú vyhlášku pre reklamu. Takže dá sa to aj takto pekne sformulovať. A tým pádom, ako proti tejto aktivite teda takto zasiahli všetky zložky, ktoré sa úspešne spojili, možno v tom vidí niekto obrovskú slobodu v rámci otvorenej spoločnosti, no ale keď v tom nevidíme nebezpečenstvo, že toto je presne ten neomarxizmus v praxi a kam to ešte ďalej povedie, tak tá agenda LGBTI je toho jasným ukazovateľom. Lebo a čo to narobí? Ja to vstúpim do toho, pretože keď sa bavíme, alebo keď sa bavíš teda o praxi, a dnes na hlavných správach vyšiel článok, neviem, či si ho videl aj s videom, tak video si môžete pozrieť, keď pôjdete na stránku hlavných správ. A tak sa to volá, že švédska polícia v akcii a tri z veľkou pravdepodobnosťou, čítam teraz článok, hej, tri z veľkou pravdepodobnosťou neozbrojené švédske policajtky boli privolané k záťahu na násilnického žiadateľa o azyl. Celá priam grotesná konfrontácia bola zachytená na kamere. Migrant po príchode policajtiek začal hádzať na ich auta kamene a preklínať ich. V istej chvíli migrant, jednu z nich blondínu s dlhým vrkočom, udrel a sotil na zem. Iný muž pribehol a snažil sa ho spacifikovať na miesto žien, ale nezvládli nad ním kontrolu a opäť vyhral. Medzi tým ďalšia policajtka odhodlane, no nesmiela zviera v rukách obušok, ktorý agresívny jedinec ani nevníma. V pozadí nahrávky počuť mužské hlasy, ktoré sa udúšajú smiechom nad tým, ako sa ženské policajtky snažia neúspešne spacifikovať agresívneho mladíka. Video sa už na sociálnych sieťach stalo virálnym. Celý svet tak vidí plody absurdnej genderovej politiky, keď od roku 1990 Švédsko kvôli naplneniu ideí rovnakého zastúpenia mužov a žien v zamestnaní bolo nútené prijať do radov polície viac žien. Ja si myslím, že jeden faktor je táto gender politika. Ďalší faktor je, že niekedy tá žena môže byť aj fyzicky zdatnejšia,
ale je tu jedna základná vec. Oni sa už boja, tí švédski policajti, zasiahnuť, lebo predstavte si, že ja si nemyslím, že by bol problém. Ľubo, len ťa preruším. Ja som to video videl. Ten bubuš zobral do ruky kameň a ty sa rozprchli, kamarát, ako keď hodíš medzi vrabce kameň. Ani ho nehodil, len ho zodvihol a už utekali. Jasne, že sa ho báli. Jemu je to jedno, veď ťa ovalí po hlave kameňom, zabije ťa, jemu je to jedno. Samozrejme, lebo je to primitív. No. Takže ako no moment, možno budúci kozmonaut len teraz je v takej fáze života. Možno budúci strojný inžinier. Petrolog, to je petrolog. No, takže len ešte dodám, áno, v tomto prípade, čo ty hovoríš, ale viem, že aj švédski policajti nechcú razantne zasahovať a boja sa, lebo automaticky budú touto, a neviem už slušné slovo povedať, ale jednoducho, touto novinárskou čvargou a týmito politickými prostitútkami a plus týmito aktivistami, to všetci sa spoja a obvinia ich z brutality. No veď, tu si treba uvedomiť tú absurdnosť týchto bolševikov. To je niečo, to sa nedá ani popísať. Vieš, lebo oni ti ideologicky ťa donútia, že aby sa vzali viac žien, potom do toho výjazdového auta nedajú chlapa, sú tam dve alebo tri ženy. A teraz oni majú brániť majetok a ostatných ľudí pred bubušmi, ktorí sú tiež, ako rozumieš, ako veľryby, proste chránení. Hej? No a ako zamyslite sa na toto úplnou absurditou. A povedzme si to práve, že a otvorene, tak policajná brutalita je jedna vec a keď sú brutálni títo primitívy, to je v poriadku. Aj, ja si nemyslím, že policajn má byť na to vyškolený, ale zoberme si aj bežného človeka, keby mu niekto tam tresol kameň do predného skla na aute alebo okolo neho, tak by sa rozutekal aj taký chlap, ktorý možno chodí niekde športovať, ale jednoducho nevie sa byť a nie je agresívny. To, že sa šplhá po nejakých skalách a venuje sa nejakému lezeniu, to neznamená, že v konflikte dokáže obstať. Ale primitívne, lebo primitív je agresívny a nevníma nič. Ale len som to chcel spomenúť aj v tej súvislosti, že ty si hovoril, že sa rozutekali, ale viem si predstaviť, nemusela by tam byť Lara Croft alebo iná figurka fantasy, ale skutočne namakaná policajtka a môže byť, ja neviem, aj karatistka alebo nemusí byť karatistka v rôznych bojových umeniach, či by to bol Krav Maga alebo Aikido, Taekwondo, čomkoľvek. A dokázala prvé ťa napadlo niečo od vás z dediny zase. Áno. No. A mohla by byť aj fyzicky zdatná a mohla by si s ním aj poradiť. Ten kameň by ju možno netrafil. Dokázala by sa uhnúť a potom by ho dokázala akože parádne zložiť. Ale už si to viem predstaviť, keby sa stala taká situácia, ale ako tí hovorí, že oni sa rozutekali, ale keby tri takéto a podali si ho riadne, tak by to bolo hneď o policajnej brutalite. Jasne. Lebo on hovado by už ten kameň v ruke nemal, čiže on už je neviniatko a keby si ho tam podávali a mlátilo, viem, jak sme sa minule dostali do toho konfliktu, keď ožratá kreatúra vypadla z auta a potom tam tí policajti po nej skákali, to bola jedna stupidita. Ale zase na druhej strane, takéhoto primitíva, keby si aj v súboji podali policajti, tak takisto, jak je to u nás ombudsmanka, prídu do cigánskej osady a teraz tam používajú obušky. Čo mali asi používať? Čo majú chodiť s nejakou príručkou a vysvetľovať etické zásady? Alebo čo majú im tam vysvetľovať Freuda, alebo Froma, alebo Junga, že prosím vás, správajte sa inak? No tak asi nie, keď niekto rozumie len obušku, tak rozumie len obušku. A v tomto prípade si viem predstaviť, že keby ho naozaj spacifikovali a poriadne by ho teda zložili, tak už si viem predstaviť, jak by nejaký bulvárny prestitút alebo liberálny už by to nafotil a dali by, že je to policajná brutalita, už by to riešili. Takže ja sa ani nečudujem. By bolo by zaujímavé sa rozprávať aj s druhou stranou, že či sa na to vykašľú, či odídu. Naozaj, lebo možno sú aj tak vyškolené, že nechoďte do otvoreného konfliktu, vyčkávajte, snažte sa vyjednávať. Áno, niekedy to možno je účinné, ale niekedy primitív chápe iba násilie. A ak toto je šírenie nejakej nenávisti, tak je to nezmysel, pretože ten, ktorý to píše od počítača v nejakej kancelárii, keď sa ocitne v takej situácii, tak neviem, že či mu pomôže nejaké vzdelanie alebo psychologický prístup, pretože primitív chápe iba násilie, iba väčšie násilie. Takže v tomto prípade by tí policajti mali byť vyškolení, aj sú podľa mňa. Lenže to, čo sa aj bavíme o tejto genderovej propagande a LGBTI a rôznych týchto tlakoch, ktoré existujú a tieto chránené veľryby, ako ty hovoríš, chudák veľryby, tie sú právom chránené, ale ľudskí primitívy a
paraziti, pokiaľ sa nesprávajú ako ľudia, tak a neplnia asi povinnosti, tak nemajú mať čo za práva. No ale to už zase sa politologicky dostaneme niekde, kde nás onálepkujú, že sme totalitaristi, teda aspoň mňa. No nie, ja by som bol zvedavý, lebo keby mu tie policajtky naložili, že pre týchto bolševikov, čo má väčšinu prednosť. Vieš, že či rozklad spoločnosti cez gender ideológie, alebo rozklad spoločnosti cez bubušov. Alebo podľa tej reakcie by si to videl, ale podľa tej reakcie by si videl, že čo budú uprednostňovať. Že či ten feminizmus, alebo to boli primitívo. Biele policajtky, švedky, čiže určite by bubuša uprednostňovali, pretože to by boli sadistické policajtky. A ešte keby sa aj ubranili, tak ich vyhodia z policie alebo rozmažu po novinách. Čiže v tom je tá zvrátenosť, pretože keď hovoríme o brutalite a násilí, tak z oboch stran platí brutalita a násilie. Keď sa dopúšťajú asociáli brutality a násilia, tak si nezaslúžia, aby sa k ním pristupovalo v rukavičkách. Ale navyše oni to zneužívajú. My sme sa dostali do pozície, a to sa týka tak aj amerických bezpečnostných síl, ale teraz nemyslím tých, ktorí špiculujú ľudí alebo likvidujú nejakú skutočnú opozíciu, ale tých, ktorí sa ocitujú medzi gangami a pouličnými primitívmi. A takisto sa to týka švédskej polície, že už je veľmi ťažko účinne zasahovať, pretože automaticky aj vďaka niektorým kolegom, zase musíme si priznať, aj oni majú medzi sebou všelijaké kreatúry. Ale takisto to nie sú výlety medzi ľuďmi, s ktorými sa dá komunikovať. Čiže tá miera tvrdosti zásahu alebo primeranosti zásahu tam musí byť, ale na nešťastie je vždy spochybňovaná médiami, ombudsmanmi. Ale keby to bolo v nejakom prípade, kde tá obeť je skutočne obeťou. Ale primitív, ktorý si dovolí bezdôvodne hádzať kamene a demolovať niečo, tak neviem, či si zaslúži kultivovaný prístup. Nie, že neviem, som si istý, že tam kultivovaný prístup odpada. Dobre, dáme si prestávku a potom, keby som zabudol náhodou na začiatku, mám ten e-mail pre Prešovčanov, tak potom mi pripomne, ak by som, ale budem sa snažiť ho hneď poslucháčom dať. No a zahráme týmto našim spoluobčanom hymničku. Tak vítajte späť do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Áno, počujeme sa. No, k tým, pesnička bola dobrá, nie? K tým... Village People? Ja zase z celej tej pesničky, ja všetko chápem, len nechápem, prečo tam strčili toho nešťastného Indiána, ale tak budíš. Nemusím zase všetko vedieť. A prejdeme na maily, inak ak chcete volať, samozrejme 0919280472 a ten mail idem ešte dať pre Prešovčanov, tak Prešovčania, ktorí ste boli na besede, ale aj iní Prešovčania, ktorí sa chcú nejakým spôsobom s ostatnými poprepájať a robiť, teda tam sú veľké problémy v Prešove samozrejme. Tak mail, na ktorý sa môžete prihlásiť, je presov@protonmail.ch. Takže ešte raz, presov@protonmail.ch. Takže na túto adresu e-mailovú sa potom môžete tomu vlastne organizátorovi prihlásiť. Peter nám z Veľkej Británie píše, že počuli sme slovo Božie od národovca Mečiara. Aj to bolo na začiatku hneď, kde sa s nami lúčil s korzičkou a trojizbovým bytom a zrazu sa z toho vyklola veľká elektra za 40 miliónov. Čo dodať viac? Oklamal nás otec slovenskej štátnosti, bol to manipulátor a bol to absolútne trápny politik Slovenska. Nás Mečiar neopinkal, bol to trapas. Neviem, opinkal dosť veľa ľudí. A ešte píše nám Peter, že pre jednoduchších poslucháčov, čo tu nejde o zasrana Kováča mladšieho, hlavné je, že sa štátna služba na ochranu Slovenskej republiky obrátila proti prezidentovi. A neklamme sa, že tu pôsobili nejaké paralelné tajné služby, to je dokázané, ale nepublikuje sa to. Bolo to jednoducho sprisahanie na prezidenta Kováča, nech už urobil čokoľvek proti zákonu. No, tak. A
Ďalší mali pre teba, Ľubo. Zdravím, Ľubo, drobná oprava. Mníchovský súd nepovedal, že mladý Kováč je nevinný. Rozhodnutie súdu je také, že ukončuje konanie, lebo nie je možné dospieť k odsúdeniu. A teda je v tom prekážka. V nemeckom práve platí, že pre určité činy môže byť zložená vysoká kaucia a keď sa nevyvráti nevina, tak prepadne v prospech štátu a súd končí. A okrem toho prekážkou bol v tom čase diplomatický pas, ktorý mu dala Dzurindovka. A zloženie sa na tú kauciu dohodol starý Kováč za to, že kumpáni Oskar F., Kočner dostanú amnestiu. Mladý Kováč nie je proste nevinný a táto amnestia sa žiaľ dnes nezrušila. Ja len k tomu uvediem, že to nebol môj názor ani postoj. Ja som citoval experta Žitného, vyjadroval sa k tomu Žitný. To bola jeho myšlienka, že chudák mladý Kováč, ktorého už Mníchovský súd uznal za nevinného, bude sa znovu tomuto podrobovať. Čiže nie môj postoj a Žitného, ale len k Žitnému uvediem, že teraz má aj mnohé také objektívne postrehy, ale dnes, keď si čítate aj v Tasri Hrabko, Žitný, to sú aj bývalí redaktori, pohybovali sa okolo SME, a vtedy boli jednoznačne ako zameraní a vždy sa teda zaradili do toho tábora, že ten národný tábor, hoci jasne, môžete mať výhrady k Mečiarovi, ale vtedy tie národné síly prezentovali už akým spôsobom aj žiaľ Slota, ja vždy tvrdím, že Slota teda viac uškodil národnej myšlienke, ako jej pomohol svojim vystupovaním a svojou vulgárnosťou a svojim obohacovaním sa. Dehonestoval Danko tiež nie víťazstvo, ale jednoducho vtedy tie národné síly alebo pronárodné síly, ktoré odporovali týmto globalistickým snahám, hoci hovorím, mnohí sa zdiskreditovali tým, ako pristupovali k svojmu obohateniu sa, tak boli jednoznačnou prekážkou a terčom pre týchto ľudí, ktorí v tom čase, dobre, ešte nebolo ich možno nazvať modrými, s tým prišli SDKU a tá modrá je teda, dnes tá modrá je dobrá, je tá trendová, tak ako včera bola červená, najnovšie už teda dúhová, v prelínaní sa s modrou. Ale títo ľudia boli vždy takto nenávistne naladení a ku komukoľvek to predstavoval nejaký symbol štátnosti alebo národovedstva. Takže je pochopiteľné, Žitný ma neprekvapuje, že bude nariekať nad mladým Kováčom, lebo Kováč pre nich ako aj prezident. A to je, hovorím, jak na jedno oko sú slepí, vidia jedny zločiny, ale druhé zločiny nevidia, keď to robí ich tábor. Alebo tam sú teda ľudia, ktorí sa pohybujú v nelegálnom priestore. Tam sú schopní aj privrieť oči, lebo to sú tí naši. Takže áno, osoba Mečiara a môžeme si povedať aj niektorých predstaviteľov, ktorí sa tvárili, že ide im o národné veci, tak v mnohých prípadoch zlyhali, ale nemožno to jednoznačne teraz posudzovať, že tá jedna strana bola svätá a tá druhá strana bola len a len plná zločincov. Lebo máme tu ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Jozef. Jože, čau. Ja som si len všimol jednu vec, aby ste si to všimli určite obidva, ja tiež, že sa vrátim k tomu Petrohradu. Všimol som si na rok, ak dlho to vyselo na nejakých mainstreamových stránkach, že teroristický útok v Petrohrade, ani nie 24 hodín. Ani nie 24 hodín. Proste, ne, ako informácie to museli už dať, lebo to predsa len je to Rusko, takže to by ten mainstream asi nemohol len tak prehliadnuť. Ale proste nič zaujímavé, už žiadne ďalšie správy sa jednoducho nedozvieš. Ako to pokračuje, čo? Keď sa to stalo v Londýne, tak to bolo 3 dní, keď niekde tam vo Francúzsku tak pomaly týždeň, rozumieš ma? Toto mi na tom nie, že vadí, ale pokiaľ to rozumný človek si to jednoducho všimnúť musí, už ani v správach proste nič nie je, už včera sa už zabudlo, nie že dnes, to je jedna vec. A druhá vec, chcem sa vrátiť tomu protikorupčnému, či akému to pochodu, čo to má byť. Silný to bude to veľká akcia. Nie, počkaj. Silný mi to pripomína Čolinského a ježiši, ani na meno im neviem, z Weissenbachera a tých, to vieš tam, jak sa volala Lucia. Krempaska. Krempaska bola, je ona, je neviem, to bola Alena, ale Lucia, bože, vypadlo mi. Proste silný mi to lebo dneska som Nie, Lucia, čo robila protesty, gorilie protesty, bože, jak ona sa volá, potom zmizal do Prahy. To je jedno. Ja už viem. Ja som ju mal, Gálová.
Gálová. Dneska som videl jedno video, ktoré Monika Todová spravila s nimi rozhovor, si predstav, do denníka N s tými študentmi, že ako ich to napadlo a neviem čo. A silne mi to pripomínalo k Čolinského. Tak sme si raz zavolali a tak sme sa dohodli, že toto už tak ďalej nejde. Vieš, všetko by na tom bolo krásne, keby to nerobili 17-ročné deti, čomu ja nemôžem uveriť, to je jedna vec. Nekonšpiruj. Nie, ja som sa na tých protestoch zúčastňoval, ja som zo pár protest organizoval a nehovor mi, že bez pomoci niekoho, kto za tým stojí, sú schopní zmobilizovať 100 tisíc ľudí osloviť na Facebooku a 7 tisíc príde a 16 tisíc sa zaujíma. To je do nebo volajúce, to je jedna vec. No ty pozri sa, ako hneď prestaň, lebo ty teraz podceňuješ našu mládež a jej schopnosti. Nie, ja ich nepodceňujem, ja len tvrdím, že stredoškolská mládež má šúchať lavice v škole, poriadne šúchať lavice, poriadne zmaturovať a ich sa vzdelávať, lebo to, čo vychádza momentálne zo stredných škôl, je úplne hrúza a des, to je jedna vec. Druhá vec je, že nový Kličko vzniká, si predstav, bo Ujo Kramár príde, vieš. Mhm. Príde Ujo Kramár, ktorý predtým už v parlamente sa obúva do daňka, ako ja ho tiež nemusím, ale dobré. Hej. Najsmutnejšie na tom všetkom je, alebo také najpre... Prekúkol som ich vtedy, keď sa začínajú zapájať herci. To mi strašne zaváňa prúserom, rozumieš ma? No ale na druhej strane nič sa nebude diať, lebo 18. sú prázdniny a ja nemám strach zo slovenského Majdanu, takže nič sa neudeje, také hrôzo strašné, len veľký bububu. A Ujo Fico dovládne ďalej až do ďalších volieb, takže nemusíte sa Slováci bať ničoho. To si nás uklonil, že Fico to bude ešte ďalšie 3 roky. Ale nie, do ďalších volieb tam určite bude. Tam sa nič nezmení. V tom parlamente nie je také chybnej sily, aby sa to zmenilo. A na slovenských uliciach Noro už vôbec nie. A ide leto, vieš, uhorková sezóna. Nedobre to plánuje. Nedobre. No dobre, majte sa pekne, pekný večer. Dobre, ďakujeme. Tak sme počuli analýzu na najbližší vývoj na Slovensku, ale myslím, že veľmi by ani to neprekvapilo, že sa to nejak tak podobne bude vyvíjať. Ty si tam síce povedal, že no hrozné, keď tu ešte má byť ďalej Fico, fajn, keď nastúpi nejaká kvalitná náhrada, ale keď si tam predstavíš Poliačika a Matoviča, tak je to spod dažďa, ako sa to hovorí, z dažďa pod odklap. No, píše nám to od veci nejaká Elizabetka, že chlapci, mohli by ste otvoriť aj tému zvrátenej konopnej legislatívy na Slovensku. Chce sa mi zvracať z tohto stredoveku. Žila som v Spojených štátoch a keď som svojim kamarátom povedala, že tu ľudí zatvárajú za sušenú rastlinu pre vlastnú potrebu, neverili mi, že toto nemôže byť v 21. storočí, tak tento pán dostal 6 rokov alebo ličil chorého otca a nebudem radšej ani hádať, koľko dostali mladíci, ktorí minulý týždeň okradli, dobili a utopili toho bezdomovca. A tu mi poslala, sa mi zdá, že to je z Markýzy nejaký článok, že ten tvrdí, že pre chorého otca doma pestoval marihuanu, dostal 6 rokov. Neviem, treba sa obrátiť na parlament, jedna vec. Druhá vec, pokiaľ chcete naozaj vedieť niečo o marihuane, ja som urobil dve relácie asi s najväčším odborníkom na tejto planéte, čo sa týka marihuány. Akože seriózne. A to je najdlhšie, to je jedno, ale vypočujte si tie dve relácie a tam potom zistíte, že marihuána áno, ale kde, ako, kadial a pokiaľ, lebo pokiaľ si niekto myslí, že to je nejaký univerzálny liek, tak samozrejme, že nie, ale pracujú na tom, takže pracujú na tom odborníci, pracujú na tom vedci, takže ale čo sa týka legislatívy, určite sa treba pozrieť na parlament, lebo ono jedna vec je pre vlastnú potrebu, druhá vec je, keď s tým niekto obchoduje, a tretia vec je, keď nejaký zhulený si sadne do parlamentu a potom tam hlasuje, za čo hlasuje, alebo si sadne za volanda a odpracuje vás. Takže ako nie je toto, aspoň z môjho hľadiska, toto nie je úplne jednoznačné.
V tom prípade, keď naša poslucháčka poukazuje na to, že nejakí sadisti tam dobijú človeka a dostanú komickejší trest nejaký, alebo nebodaj nejakú podmienku, a keď niekto teda, ak je to v záujme liečenia, tak dostane podstatne vyšší trest. V tom to je, ako, to je právny problém. Ale to, čo si aj ty naznačil, áno, ako liek, prípadne, keď, a to je zase také sporné pre vlastnú potrebu, ale tá základná vec, keď dôkazom slobody má byť to, či mám právo zhuliť sa, alebo sa nezhuliť, lebo problém transsexuálnych detí a kritériom slobody je to, či sa môžeš v pohode zhuliť alebo nezhuliť, tak ja neviem, či toto sú základné výzvy spoločnosti. Skôr by nás malo trápiť, či mladí ľudia sú vzdelaní, či čím sa zaoberajú, na čo myslia, či ich trápia, aké problémy ich trápia, alebo akú víziu, perspektívu majú do budúcnosti, a takisto aj forma zábavy, ale to, že slobodne, a to, čo je z civilizovanej spoločnosti, je to, koľko travy môžeš mať, koľko sa môžeš nahuliť, koľko si jej môžeš dopestovať. Nehovorím o trave ako o liečebnom prostriedku. To je úplne v inej rovine. Lebo tu sa už dostávame niekde úplne inde. Vidíme, ako sa to demagogicky zneužíva. Budeme hovoriť o lieku, o tom, že to prosperuje. A potom ďalší zase títo aktivisti budú bojovať za to, nech sa môžeme pekne zhuliť. No a je to potom aj v textoch a tak ďalej. Čiže nemyslím si, že toto je, áno, je problém aj, oni vždy začnú, ale je problém s alkoholom, je problém s nikotínom. Áno, to je všetko pekné, ale aby dôkazom slobody alebo otvorenej spoločnosti bolo to, koľko môžeš mať trávy pri sebe a koľkokrát sa denne môžeš zhuliť, tak si myslím, že toto nie je základná výzva. S nikotínom problém slobody nie je. My fajčeri, keď sa vytočíme, tak si zapálime a sme kľudní. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Stano Nemecko, ja vás zdravím, páni. Ja by som mal dve také pripomienky. Je to taká neoficiálna správa, koluje na YouTube videa, kolujú, kde sa tvrdí, že Merkelová týchto pigmentovaných necháva lietadlami prevážať do Nemecka. Ako každý večer, že pristávajú v noci lietadla na veľkých nemeckých letiskách. Takže potajomky sem prevážajú. A druhá vec, čo sa včera, myslím, o tom, aké športy by mohli vykonávať, tak mi ešte napadlo, že vodné pólo. Lebo plávať vedia asi dobre a dať im modré kľapočky a krokodilom trebárs biele. No. Nie, plávať zase až tak dobre nevedia. Dobre, ďakujeme. Ja som o tomto nepočul, lebo počul si o tom, že by... Nie, o tomto týmito lietadlami, áno... Ak to nie je jednoznačne potvrdené, tak ako ťažko môžeme. Ale počul si vôbec o tom, alebo nie? Nepočul som vôbec o tom. Možno, že niečo také existuje, ale teraz je zaplava správa. Chytiť sa nejakej správy bez fakt ako overenia a potvrdenia, ťažko. Ale ešte mi napadlo s tým vodným polom. No tak popri bazene by boli príslušníci Frontexu, a keby sa topili, tak oni by ich vždy zachránili. Toto by, túto úlohu by mohli plniť a to by vyhrávali všetko. Ty si zápas. Vo svojej podstate humánny človek. Ale áno, Frontex predsa plní tú svoju úlohu v Stredozemnom mori, tak môže aj v bazene, keď bude vodnopolový zápas. Dominika nám píše, že ahojte. Ak ešte existuje nejaká zvrátenosť, tak je to toto. Detská omalovánka, ktorá tvrdí, že nie len ženy môžu menštruovať, ale existujú aj tzv. Transmenštruátori. Preboha, tak to už nadobúdame skutočne neuveriteľné rozmery. Počúvaj, že dá sa to kúpiť na Amazone a stojí to asi $11, ak by mal niekto záujem. A poslala mi link na to. A vieš, na jednej strane, ako ja sa neviem, ako neviem sa zdržať, lebo musím sa rehotať na týchto veciach. Koho to vôbec napadne, takéto veci? Ale, že niečo takéto vytvorí a tým sa zaoberá. Ale druhá vec je, že zamyslite nad to, nad týmto, že ako, a prečo? Hej, ako, na čo, k čomu, prečo obmalovánky? Ale tak zase títo kaviarenskí povolači, tak to je asi to je ich hobby, omalovánky. Dáme telefóna a ďalší. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Poslucháč Peter z Popradu, z Kiskalandie. Keďže ste sa bavili pred chvíľou o tej marihuane a tak, tak ono má to nejakú spojitosť aj s tým lietaním, samozrejme. To by som sa chcel k tomuto nášmu úžasnému anielovi vrátiť. Hej, myslím, že ste to rozhodovali minulý týždeň v relácii, že prečo toľko lieta tento čestmír,
Veď videli ste aniela, ktorý nelieta, to má chodiť peši. Dobre, ďakujeme. Ja som... možno, že to má nejaký súvis. Ja som nevedel ani lietajúceho aniela, ale tak mne sa nič takéto Ja si vám myslím, že anielom tie krídla nefinancujú daňoví poplatníci. To je asi ďalšia vec. To je ten výrazný rozdiel. A. Nech si lieta, ale za svoje, za svojimi krídlami. Peter píše, že čiernu hubu zahraj. Ja by som privítal, keby ste minimálne raz za večer zahrali čiernu hubu a predstavili kapelu. Urobili sme to včera a myslím si, že to normálnym ľuďom stačilo na tri životy. Takže keď niekto má takéto masochistické sklony, nech sa páči, treba si pustiť včerajšiu reláciu. Bude ešte príležitosť. Zase bude pohoda, festival, Kašťák. Áno, treba to pripomínať. To je pravda. Mám aj ja tú skúsenosť. Niekedy mám dojem, že to už ľudia musia vedieť. Toto si musia pamätať. A zistím, že nie. Buď na to zabudli, alebo to nepoznajú. Čiže treba si pripomenúť Kašťáka, ako čo produkovala, čo dnes stára. Čiže tá príležitosť, nebudeme to každý deň. Aj toho Aliho Ahmeda z Libanonu, ktorý tu nechal dve deti. Aj jednu, aj druhú skladbu môžeme. Ale bude príležitosť, nepochybne. No dobre, ideme sa pozrieť na ďalší e-mail, koľko máme, 53, dobre. Píše nám Gabriel, páni, akože koho by mali voliť občania, respektíve koho by ste volili vy dvaja? Bez Fica by sa pravdepodobne dnes rozpadla republika, je fakt ako národovec, neviem, teda viem len, nie je to, čo by som fakt úprimne chcel. Neviem, keď pôjdeme voliť, povieme vám, koho sme volili. Ak to chcete veľmi vedieť. To vždy hovoríme, my nie sme politická centrála, ako na základe tých informácií, ktoré dávame, vy si môžete porovnávať, kto má aký program, čo presadzuje, čo robí v praxi, napríklad, alebo jeho majetkové pomery, alebo ako sa dostal k majetku. Čiže nie sme, ako hovorím, stranický vysielač a povieme, že takto. Boli tu rôzne kampane Choďte voliť, ktoré boli evidentné denníke na tento spolok. A tam vám šikovne naznačovali, to bolo jasné, že koho. Nepovedali koho, ale tak šikovne to naznačili, že jasné, že to bol ten modrý tábor a robili to teda tak sofistikovane, čiže dá sa to. Ale ja si myslím, že z týchto informácií, ktoré dostávate aj prostredníctvom nás, si vy vytvoríte taký profil, že kto asi najviac vyhovuje a presadzuje prípadne tieto myšlienky alebo tieto názory proti, ako hovorím, tým tradičným stranám, štandardným politikom a mainstreamu mediálnemu. Alebo kto im najviac nevyhovuje. Palo nám píše... Dobrý večer, prajem. Donald Trump vraj odvolal svojho hlavného stratéga Steve'a Bannona z funkcie stáleho člena Rady pre národnú bezpečnosť. Áno, 3-4 hoďky je stará tá správa, ktorá radi prezidentovi zásadných bezpečnostných a zahranično-politických rozhodnutiach. Ako si vysvetľujete tento jeho krok? A teraz sa prosím, nesmiete, nedal by sa s Bannonom dohodnúť nejaký rozhovor do Infovojny? Dal by sa dohodnúť rozhovor s kdekým? Len bohužiaľ, ako tieto veci treba prekladať a dobrovoľní prekladači sú síce, ale nebudú to robiť často a na kvalitný preklad nemáme bohužiaľ financie, pretože asi 99% ľudí to počúva, ale prispieť nikdy neprispieje. Zoberieme si ešte posledný telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tu je Daniel z Anglicka. Nech sa páči. Ja by som chcel zareagovať na jednu myšlienku, ktorú ste včera povedali, a to o tom, že keby sme sa spojili a viac ľudí by v nejakej skupine sa spojilo a e-mailami by sa za niečo zabojovalo, že by sme posielali e-maily, lebo tých tém je dosť, a takto vytvorili tlak, že by to bolo lepšie, lebo chodí niekde na nejaké tie protesty a tak, tam do Bratislavy nemôže chodiť každý, ale takto cez e-mail, myslím, že tú minútu za deň pošle e-mail, či už napríklad do televízie, keď tam niekto vyzýva na protiústavnú činnosť, nejaký moderátor alebo tak, že tých e-mailov by, keby nás bolo dosť, že by ten tlak bol veľký dosť a že by to niečo zmenilo. Však jasne, veď sme povedali, veď ako ľudia sa môžu organizovať, majú príležitosť, aj majú spôsob, tam stačí iba chcieť. Takže
Hej, a keby bol niekto náhodou, kto by takéto niečo vedel a bol ochotný organizovať, rád by som sa pridal. Však ale v každom meste... Dobre, ďakujeme. Ja to len vysvetlím poslucháčom. Tak, ako prišla tá iniciatíva od ľudí v Prešove, v každom meste sa môže niekto nájsť, kto by bol ochotný nejak presieťovať týchto ľudí. Však napíšte mi norbert@infovojna.sk a napíšte mi, proste vytvorte nejaký e-mail, nie svoj, ktorý používate, ale nejaký na toto špeciálne, či ste v Žiline, v Bardejovej a neviem kde, vo Veľkom Krtíši. Pošlite mi ten e-mail, jeho zverejním a tí ľudia od vás z tej dediny, alebo nie z obce, ale z dediny, lebo obec už má pejoratívny teraz nádych kvôli Ľubovi, tak z tej dediny, kde ste, alebo z toho mesta však a my to vieme zverejniť a ľudia, ktorí počúvajú, môžu sa k vám pridať a môžete tam písť kuť pikle a ako zlepšiť to vaše mesto. Maria nám píše, pozdravujem vás, len dám postreh k tomu vtlkaniu LGBTI a homo. Sledoval som sitcom Americký teória veľkého tresku, kde sa jeden z tých vedcov zatúral do knižnice medzi detské knihy a vytiahol knihu pred dievčatkom, kde zajačik má dvoch otcov. Takže aj tam jemne naznačovať, že dvoch otcov pre zajačika je OK. Áno, ja som tiež občas však pozerám aj ja a niektoré veci a ja som prestal jeden seriál pozerať práve kvôli takejto takejto. To máte skoro, v každom tomto americkom seriále alebo filme, ktorý ide na komerčných staniciach alebo v rámci teda mainstreamu, v každom jednom je LGBTI, v každom jednom je presadzovanie menšín, medzirasový sex a vždy menšiny sú v pozitívnej úlohe. A vinný je samozrejme vždy nenávistný biely človek, alebo teda ten, kto sa hlási k nejakému tradicionalizmu. Pretože to je v amerických filmoch, je to automaticky nejaký človek z juhu, ktorý je, ako sa tam hovorí, rednecks, červené krky, čiže nejaký sedliak a obmedzený bez prehľadu. A to sú tí stupenci tradicionalizmu. A tí vzdelaní kultúrni ľudia sú vždy otvorení týmto moderným agendám. Tú otvorenú spoločnosť majú v sebe. To je v každom americkom filme, či je z medicínskeho prostredia, či je z vedeckého, či je z prostredia mládeže, alebo nejaká psychologická sonda. Tieto typy sú tam neustále. Takže tam ako ťažko si vyberiete v tomto. Ale ja by som ešte na záver zareagoval na tohto nášho poslucháča, ktorý chce byť aktívny. Veď o tom to bolo, čo sme mali aj druhú tému, tá komunita aktívnych občanov, Citizen Go, keď sa im podarilo, môžete si povedať, dobre, ale v iných prípadoch sa im nemusí podariť, ale v tomto sa podarilo, že v podstate ovplyvnili to zasadnutie komisie pre postavenie žien OSN, kde išlo o túto genderovú identitu a o túto sexuálnu výchovu, napriek tomu, že im tam útočili na autobusy, spúšťali všelijaké protiakcie násilnícke. Ale napokon v tej správe dosiahli to, že vypadli určité veci. Niekomu sa to môže zdať, že to je malý pokrok, ale myslím si, že toto je presne cesta, že takto by to mohlo fungovať. No presne tak. Na margo tých seriálov v Spojených štátoch je sitcom, ktorý si robí srandu z týchto slnečkárov. Volá sa to Last Man Standing. Hrá tam Tim Allen. Ak máte záujem, tak si to pozrite. Ľubo, veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa znovu počujeme. Tak a ja samozrejme poslucháčom ďakujem takisto za pozornosť. Nezabudnite si ráno o 9.00 zapnúť Infovojnu do 12.00. Máte Adriana, ktorý vám bude pitvať zase domáce veci. Ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú, veselú